Ahojte, vitajte u nového videa. Bez pochyb má každý z nás svoje obľúbené produkty. Či už ide o fast food, chipsy, sladkosti, alebo celosvetovo milovanú Nutellu. No pozreli ste sa niekedy bližšie, čo tieto produkty, ktoré používame denne, obsahujú? Určite si hovoríte, jasné, veď čítam prísady na obale. No viete, z čoho sú tieto ingrediencie vyrábané? Dnešné video je teda top 5 vecí, ktoré si už nikdy nekúpite, keď zistíte, z čoho sú vyrobené. Číslo 5. Zemiakové čipsy. Pokiaľ máte chuť na niečo lahodné, chutné a chrumkavé, bude to určite chuť na čipsy. Každý vie, že to nie je jedno z najzdravších jedál na svete, no odolať im je tak ťažké. Okrem vysokého obsahu karbohydrátov a tukov sa v nich ukrýva niečo o dosť horšie. Takmer všetky čipsy obsahujú chemikáliu sodium bisulfit. Ide o zlúčeninu, ktorá sa väčšinou nachádza v antimikotických a čistiacich prostriedkoch na telo. Táto chemikália sa v čipsoch používa na to, aby sa pri pečení nezmenila ich farba a nesplesneli. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je dávka pre konzumáciu v norme, no stále to znie dosť nechutne. Číslo 4. McDonald's nuggetky. Na čísle 4 sa objavil McDonald's s jeho chicken nuggetkami. Chicken nuggetky sú základom ponuky tejto obrovskej fast foodovej spoločnosti. Denne sa predá 37 miliónov kusov chicken McNuggetiek. Ak vás to zaujíma, na výrobu tohto počtu sú potrebné 4 milióny kurčiat. Takže určite nie je prekvapujúce, že sa McDonald's obrátil na najnovšie vedecké procesy, aby dokázal toto číslo splniť. McDonald's si neúprosne stojí za názorom, že ich chicken nuggetky sú vyrobené zo 100% kuracieho mesa. No, kde je pravda? McDonald's sa snaží skutočné ingrediencie zakryť. Ak si nájdete čas na preskúmovanie McDonaldovskej webovej stránky, zistíte protivnú pravdu, čo je skutočne na týchto nuggetkách zvláštne. Jednou z ingrediencií je dimetylpolykal oxy, známy ako PDMS. Táto látka sa označuje ako protipeniaca chemikália. Je pridávaná do oleja, aby sa zabránilo nadmernému bublaniu a prskaniu pri vyprážaní. Eliminujú sa tým pracovné poranenia od horúceho oleja, ktorý by inak prskal na zamestnancov, ktorí nuggetky vyprážajú. PDMS je typ silikónu, ktorý sa najviac používa v plastickej chirurgii ako prsné implantáty. Áno, presne tak, tieto dozlatová upečené malé McNuggetky sú upečené za pomoci silikónov, ktoré sa používajú ako prsné implantáty. Aj keď podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je táto látka pre spotrebu neškodná, nájdú sa aj prípady, kedy nuggetky dokážu ľuďom spôsobiť vážne žalúdočné bolesti. Ak vás ani toto neprinúti konzumáciu nuggetiek obmedziť, pozrime sa na niečo iné. Všetky sliepky, z ktorých sa vyrába mäso do nuggetiek, sú skladované a krmené v uzatvorených továrniach. Na rozdiel od voľne chovaných sliepok sú sliepky chované takýmto štýlom, krmené hormónmi a antibiotickými pumpami, ktoré dodávajú sliepkám objemné mäso, ktoré sa rýchlejšie upečie. Vedci a doktori tvrdia, že hormóny v mäse môžu spôsobovať hormonálnu nerovnováhu v našom tele. Napríklad nastali prípady, kedy ženské prsia narastli dievčatám rýchlejšie, ako vôbec u nich nastala puberta. Ďalším problémom je používanie antibiotík, ktoré spôsobujú to, že ľudské telo si na ne zvykne až natoľko, že strácajú svoju funkciu. No a človek začína byť voči ním imúnny, čo vedie k tvorbe superbaktérií. Číslo 3. Žuvačky. Ide o produkt, ktorý by ste si nikdy nekúpili, keby ste vedeli, z čoho je vyrobený. Väčšinou žuvačky používame na elimináciu pachu z úst po jedle. Zubári súhlasia a odporúčajú žuvačky na udržiavanie zdravých zubov. Hádam, každý z nás má balíček žuvačiek niekde v kapse nohavíc alebo taške. A možno práve teraz jednu žuvate počas toho, ako pozeráte na toto video. No zaujímalo vás niekedy, čo to vlastne žuvate? Možno to bude šok. No v žuvačke sa nachádza pár prekvapujúcich ingrediencií, ktoré vás prinútia odteraz povedať žuvačkám nie. Jednou z prísad sú výlučky oleja, ktoré sa nachádzajú v ovčej vlne nazývané lanolin. Lanolin je pridávaný do žuvaček na zjemnenie jej textúry, ktorá pomáha tomu, že sa dá jednoducho žúvať. Bez lanolinu by boli žuvačky tvrdšie a krehkejšie. Lanolin sa tiež primárne používa v kozmetike. No to nie je všetko. Žuvačka tiež obsahuje tertiaributylhydrogenón, alebo tiež pod skratkou TBHQ. TBHQ je synteticky vytvorená konzervačná látka nachádzajúca sa v dízlových palivách. TBHQ je reálne skutočne nebezpečná látka. Iba 1 gram stačí, aby dokázal otráviť dospelého človeka alebo vyvolať u neho nejakú vážnu chorobu. Množstvo TBHQ nájdeného v žuvačkách je podľa Svetovej zdravotníckej agentúry dostatočne nízka, aby bola pokladaná za bezpečnú. Číslo 2. Nutella.
Nutella je jednou z ďalších vecí, ktorú by ste si nikdy nekúpili, keby ste vedeli, z čoho je vyrobená. Čokoládu s orieškovou príchuťou si dávame snad na všetko. Predtým, než si opäť kúpite jeden pohár a natrejte si ho na vaše obľúbené jedlo, mali by ste vedieť pár vecí, prečo to nie je ten najlepší nápad. Hlavným dôvodom je cukor. Ten tvorí vyše polovicu celého obsahu. Takže ak si túto pochuťku natrejete na pečivo, je to ako keby ste si ho natreli cukrom. Druhou zložkou je modifikovaný palmový olej. Ten je odlišný od toho obyčajného oleja. Tento modifikovaný palmový olej v Nutelle môže ovplyvniť váš mozog, srdce, pečeň a dokonca aj funkciu nervového systému. Číslo 1. Gumení mackovia. Určite si teraz veľa z vás pomyslelo, čo ide povedať o mojich milovaných gumených mackoch? Nebojte, pravdepodobne sa v nich nenachádzajú zvieracie časti. Áno, povedal som možno, keďže si nemôžeme byť 100% istí. Táto pochuťka vznikla v roku 1920 v Nemecku. Odvtedy sa otvorilo množstvo nových výrobní, ktoré začali vyrábať všetko, od obyčajných medvedíkov až po ich kyslú variantu. Gumení mackovia sú súčasťou detstva mnohých ľudí. Avšak ak balíček obsahuje želatínu ako jednu z ingrediencií, som si istý, že niečo, čo kedysi žilo, sa dostalo práve do tohto balenia cukríkov. Želatína je najviac používaná látka v gumených výrobkoch, ktorá naväzuje na kolagén. Ten pochádza z kože, kosti a spojovacieho tkaniva zo zvierat. Ešte predtým, ako skončíme, dole v popisku sú moje sociálne siete, ako je napríklad Instagram a Facebooková stránka, takže určite lajkujte, sledujte. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ak áno, video zdieľajte, odoberajte môj kanál, hoďte like, po prípade môžete komentovať. Ja sa s vami lúčim a čaute.